Nepozrieš ma? Teraz? Máš možnosť ma predstaviť. Pochybujem, že by boli nadšení. Ty sa za mňa hanbíš. Ale pán inžinier, za vás. Pozri, Viera, vodíš ma za nos a mám toho dosť. Milán, prosím ťa. Prečo ma nechceš predstaviť? V prvom rade preto, lebo už je neskoro. 11 preč, večer. Teda 23 hodín. Ďalej? Na takú návštevu sa chodí s Kyticou a potom... A kde teraz oženiem Kyticu? V parku, napríklad. Dobrý večer, slečná veka, prepáčte. Dobrý večer. Dobrý večer, pán inžinier, ako sa máš, pes? Ďakujem, dobre, dobre. Štekáš? No, menej, cvičím, bo cvičím. Tak ešte raz prepáčte, že som vás vyrušil. Prosím? Stále šteká. Kto, inžinier? A čo by? Ten pes. Tak ahoj. Ahoj. Zajtra. Dobrý večer, tetuška. Ahoj. Trochu som sa zdržala. Pomaly si zvykám. Keď... Dáš si šálku kávy? Rada. Sa páči, bez cukru, áno? Ďakujem. Ty, a čo to bol vonku za hurhaj? Sused Jambor znečisťuje okolie. Jambor? Ale nie. Jeho pes. On má psa? No pozrieme sa. Idem sa opláchnuť. Á, pán inžinier. Dobré ráno, neskoro ako vždy. Ako sa má váš pes? Oh, ďakujem, dobre. A, šteká, šteká, znečistuje okolie. Ale panie. A v službe som pre nikoho nie panier. Áno, a tu sa zapíšte. Tu. A krasopisne. Čas 7 hodín 14 minút. Štoľko? Vy ste sa po nociach neprechádzali s tým svojím psiskom? A s kým sa mám? Veď ani nepoznáte. No, ani potom netúžim. A prechádzať sa máte sám. A nie po nociach. Prosím. Á, dobré ráno, sodrch riaditeľ. Čo, ten vodovod? Prečo sa včera opravili? Pravíte, že nie? Ale ja vám verím, samozrejme. Áno, áno, hneď to zariadím, hneď. Česť. Kapulu. Nie je tam? Ďakujem. Vinca. Nie. Kde sa ten moce? Vinco? No čo je, tu som. Čo tak kričíte? Aby ste neochrípeli. Moja vec. Ako to vyzeráte? Nehorí. A propos, ten vodovod ste včera neopravili. Máte veľa rečí. Volal riaditeľ. Ach, tak jeho? Tak ten som... Nemohol. Radšej povedzte, že sa vám nechcelo. Starý tam mal voľakú spoločnosť. Povedal mi, aby som nezavadzal, aby som vraj prišiel ráno. Ráno? Ráno. Súdruhý riaditeľ? Záväzka. Včera mal Vinco opraviť ten vodovod. No vo vašej kancelárii. No len preto nespravil, že ste tam mali vraj voľakú poradu. Áno. Že prečo vám to hovorím? Aby ste vedeli, že moji ľudia si povinnosti vždy plnia. Rozumiete? Česť. No, ešte ste tu? Jedna noha tam, druhá sem, a keď skončíte, na štvrtom majú voľačo s elektrikou. Dúfam, že nie počítač. A ten ste ešte nedorástli, okrem toho ten je na prvom. Tak frčím, frčím! No, no.
večer. Ahoj. Tak ako sa má Jamborov pes? Pes? No ten, čo ťa vždy drží, zdrží. Dnes sme sa boli prejsť. Prejsť. Tetuška. Milan chce, aby som ho priviedla sem. Sem? A čo by tu robil? Keď on chce, aby som ho predstavila. Mne? Rodičom. Aha, rodičom. A ty si mu nepovedala, že nikoho nemá, že si vyrástla v domove? Nie. Prečo? Neviem, asi som sa bála. Viete, keď v domovoch nevyrastajú iba siroty. Ale... A on je z takej dobrej rodiny. Rozumný človek to predsa pochopí. Ale Milan... A pravdaže. Pravdaže. Od chlapa nemôžeš chcieť, aby bol rozumný. On ťa svojim rodičom predstavil? Ešte nie, najprv chce, aby som ho ja. Aha. A čo teraz? To neviem. Tak ho priveď a povedz mu pravdu. Nie, to nemôžem. No tak mu ju poviem ja. Isto to pochopí. On si veľmi zakladá na rodine. A čím je? Čo robí? Strojný inžinier, pracuje vo vývoji. A rodičia? Otec inžinier, matka pracuje v chemickom labáku. Aha. A má súrodencov? Myslím, že nie, nemá. Neviem. Nevieš? A počúvaj, dievča, nezdá sa ti toto čudné? Čudné a čo? Hovorí málo. O sebe. Ale o tebe chce vidieť všetko. Tetuška, ja... Počkaj. Počkaj, ja si toto premyslím, podaj mi ceruzu. Nech sa páči. Daj. Piatok. Priveď ho v piatok. Ja som si to nevymyslela. Poriadok musí byť. Na dvoch miestach veď to odrazu byť nemôžem. To je zomarina. Za ten čas, čo sa tu otrčáte, ten splachovač mohol byť opravený. Aký splachovač? Na štvrtom. O tom nič neviem. Hovorili ste o radiátoroch. Na dámskom WC je pokazený splachovač. Ty babia, že... No tak frčím, frčím! Pani Eva. No? Najskôr tie radiátory. Vinco! Daniško. Ručičky boskáva, pani Ručička. Ale mám tu dva lístočky do divadla na dnes večer, keby ste... Do divadla, to akože pre mňa sú druhý deň. Aby ste dovolili pre nás dvoch do Národného na operu. Ha. Vy máte hudobný sluch? To by som na vás nikdy nepovedal. Hudbu som mal vždy veľmi rád. Tak by ste rátili. Tak čo si vám poviem, inžinierko? Mali by ste viac času venovať tomu vášmu psisku. Tým svojim dizonantným zavíjaním ľudí celý dom. Čím prosím? Dizonantným zavíjaním. Ale veď, to je čistokrvná rasa, pani Evička, a volá sa Arik, veľmi zlatý psík. Arik, čistokrvná. Tak to mi je fuk. Potom asi týrate, a on všetkých nájomníkov. Prepáčte, z tohto aspektu som ešte o ňom neuvažoval. No, tak ho vezmite na operu. Och, z vás by mohla byť naozaj veľmi dobrá manželka. Manželka? Ako vy viete človeku poradiť. No, našťastie na to nie som odkázaná. A tuším, vás postrádajú na pracovisku. Pa, pa! Tak ručičky boská. Inžinier! Hej, zabudli ste si tu tie lístky! Myslíš, že sa im budem páčiť? Naozaj? Najdôležitejšie je, že ťa mám rada ja, nie? Čo si mám obliecť? No tak najprv košelu, potom nohavice. Prestaň. Ja si myslím, že je dôležité, aby som urobil dobrý dojem na tvojich rodičov, nie?
na rodičov. Čo je na tom zlé? Nič. Iba to, že myslíš viac na mojich rodičov ako na mňa. A propos, upozorňujem ťa, že nemajú konekcie, cez ktoré sa dá niečo zafírovať. Vierka, prosím ťa. Vážení návštevníci, o 5 minút začíname, prosím. Zaujmite myslím, svoje miesta. Poď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ha, 11. Dobre by to bol povedal. Dobrý večer. Ahoj. Tak čo, aké bolo predstavenie? Mne sa páčilo. A Milanovi? Bolo to výborné. Čo robíte? Inventúru. Inventúru teraz? Prosím. Zoznam kandidátov. Akých kandidátov? No, predsa potrebuješ ocka, nie? Ja? A prečo? Ale Vierka, dnes je streda. Na piatok si pozvala Milana, ja budem ako mamička. Potrebujeme ešte ocka. A koho ste mi vybrali? No tak to je ťažké. No je 11. No ale pokiaľ viem, všetci sú ženatí. A hádam, nechceš slobodného ocka? A čo, ak nebude ani jeden súhlasiť? Ale prosím ťa, taká maličkosť. No hoci, počkaj. Tak tento Novák, ten by mohol namietať, to je fakt. Tetuška, inžiniera Jambora ste tam nenapísali. Toho? No. Tak modré oči ty. Myslela som... Slobodný. Ešte by sa mi sem nanosil aj s tým jeho psom. Dostala som vás do peknej šlamastiky. No veru, veru, veru. V jednom týždni si opatrím dceru a musím zháňať ešte aj ocinka. Aj sa nemráč. Ja z toho vykorčujem jedna radosť. Áno, súdružka Záveská. Dobre, áno, súdruh riaditeľ. Ako sme sa vyspali. Ďakujem, výborne, bez prášku, ako vždy. Vy ste akýsi vyfešákovaný. Čo sa robí? Ideme dnes na generálne. Šťastnú cestu a dobrú robotu. Dovidenia. Škoda, že neprichádza do úvahy. Štramák. Dobre, mladý. Dobré ráno, pani Záveská. Dobré ránko. Dvojnásobná kontrola. Čo si kto si vymyslí a potom aby človek šaškoval. No, každý máme svoje, pani Záveská, veru, tak... No, dovidenia. Dovidenia. Ručičky poskávam, pani Evička. Tak ako ste sa ráčili mať v divadle. Kde? No veď som vám tu včera nechal dva listoči, ak sa ráčite, pamätáš. Ozaj, ďakujem. Dala som ich dcere. Prosím? Čo, vy ráčite ma dceru? Ráčim. Aha. A odkedy, keď som taký smelý? Čo, odkedy? No prepáč, ale ako ste ráčili k nej prísť? Nuž... Nezdá sa vám, že si priveľa dovolujete, inžinierko? No, prepáč, ale naozaj myslel som to... No, radšej sa starajte o toho svojho Arika. S tojou koloratúrou mi už ráči ísť na nervy. S čím, prosím? S koloratúrou. Odchod! Kto? Nie je. No tak naozaj nie je. Dališko. Vinco? Vinco? Čo je? Zasa horí? Nehorí, ale bude. Vinco. Prosím. Nemáte chuť na kávičku? Prosím? No na kávičku. Chuť. Na kávičku, ja? No, poďte ďalej. Ale ja ďalej? No, poďte. Ja. No, poďte. Pani Eva, ja predsa no, ešte som... Poďte ďalej. Sadnite si, ďakujem, alebo viete čo, tu sa oprite. Ďakujem. To poutieram. Ale to nič, to je... Ja radšej taký... pôjdem, aby som nezavadzal. Ale len pokojne, Vinsko, pokojne. Mne nezavadziate. Ďakujem, pani Eva.
No, len som si myslela, či by sme si spolu nemohli vypiť kávičku, keď už na vás toľko zjape. To som si už zvykol. Prepáčte. Ale chodte. Napokon máte pravdu. Keby ste nemali mňa, na koho by ste kričali? No. Ešte by ste, nedaj Bože, dostali infarkt. Áno, kto? Nie je tu. Naozaj tu nie je. Inko, vlastne ja som vás chcela o čosi poprosiť. No prosím, o toho som tu. Viete, v kúpeľni sa mi pokazil vodovo, či by ste mi ho neopravili, povedzme, v piatok? V piatok? O 7. A to je zajtra? Áno. A prečo nie, pani Eva? Napokon po večeru aj tak nemám čo robiť. Veľmi rád. No, áno, záväzka, prosím. Počúvajte, súdruh námestník. Keď si myslíte, že jeden človek môže sústavne opravovať to, čo vy kazíte, tak ste na veľkom omyle. Uvedomte si už konečne aj, že vy ste povinni udržiavať poriadok. No. A keď si myslíte, že nemám pravdu, tak mi to prídite osobne povedať. Sem. Nedožičia človeku chvíľu pokoja. To už ide zháňať u mňa. Ďakujem pekne, pani Eva. Ale o to sa nestarajte a nehovorte mi, pani Eva, hovorte mi Eva. A ja to nemôžem. No a zajtra prídete? Určite prídem. Nerobte si starosti, tak ja pôjdem. Počkajte, a čo máte najradšej? Vínko, koňak? Ó, mne stačí šálka čaju. Nerobte si starosti. Ďakujem. Ďakujem. Bola výborná. Áno. Celkom sympatický chlap, tento Vinco. A to ostatné s ním nacvičím. Všetko v poriadku, Vieročka? Pozri. Výborné. A nezabudni, že mi nesmieš hovoriť tetuška, ale mamička. A Vinco? Ako to príjme? Spoľahni sa. To už nechaj na mňa. To je on. No bež otvori. Tak dobre, otvorím ja. Dobrý večer, pani Eva. Dobrý večer. Dobrý večer. Dovolil som si pre vás, nech sa páči. Je. To je krásna. Vierečka, vy sa poznáte. No, isté, že. A ja som nevedel, že svečná Vierka býva u vás. No, prosím, prejdite. Vypijete si práve. Nie, ďakujem, pani Eva. Ale jeden. Až po robote, nie. Jeden, nezaškodí. To má čas. Na guráž, viete? Ja mám guráže dosť. Prosím. Nech sa páči. Viete, my máme s Vierkou na vás takú neobyčajnú prosbu. Prosím, nech sa páči. Mamička, a zda by som mala ja. Ja som... Slečná Vierka je vaša dcéra? Tak, veci sa majú takto. Vierka chodí s jedným slušným šuhajom. No a ten chce, aby ho predstavila jej rodičom. Tak oni majú... Ja som nevedel, že budem vyrušovať. Prepáčte, prídem inokedy. Ten vodovod urobím. Počkajte. Vierka totiž to nemá nikoho. Akože má vás. Nemá. Poďte. Ale nie, nebudem naozaj... Sadnite si. Veci sa majú takto. Tak jednoducho, nemá nikoho. Ten chlapec to nevie. A Vierka sa bojí, že keby sa to dozvedel, tak by ju nechal. On je z takej slušnej rodiny, viete, otec inžinier, sám je v rodine založený, chápete? Nie. Vedela som. Čomu nerozumiete?
To všetko, čo si mi povedali, to rozumiem, ale nechápem, prečo by ju mal ten chalan nechať len za to, že nikoho nemá. No, tak ľudia sú všelijakí. A raz sa to predsa dozvie a potom čo? No tak raz. Raz áno, ale nie dnes, chápete? Nie. No, tak teda mňa Vierka predstaví ako svoju mamičku a vás chceme obe poprosiť, aby ste prevzali úlohu jej otca. Koho? No, rozumiete. Ale nie. Tak čomu nerozumiete? A vy, akože, budete moja manželka? Tak. A pani Vatelka? No, my budeme akože jej rodičia. Ale čo? No, už rozumiete? No, tak už. Konečne. No, tak už rozumiem. Sešná Vierka, dovolíte, aby som bol vašim oteckom? Rada. No. Tak to by sme mali, a teraz sa musíme dohovoriť my. To má čas, ja sa pozriem na ten vodovod. Dobre, pani Eva? Daj pokoj s tým vodovodom, máme málo času a tykaj mi. Prečo? O chvíľu príde Milan. Aký Milan? Vierkin chlapec. Ty budeš akože hlava rodiny, domáci pán a ja budem mamička. Ale pani Eva, neviem, či si uvedomujete. Teraz, keď som tvoja manželka, tak mi musíš tykať. Ja, bojím sa. Ale ničoho sa neboj. Hovoriť budem ja a ty len prikyvuj. Chápeš? No tak dobre, ako myslíte. Pokúsim sa, no. Tak mi hovor ty. Ty, Eva. Ty. Mohli ste mi to povedať skôr, pani Eva, ty. Mohol som si to natrénovať, mohol som si zvyknúť. Keď som sa bála, že ma vysmeješ. A do paroma. To bude Milan. No, tak čo stojíš? Hm? Bež otvoriť. Hm. Ej, počkaj, nie ty, ty. Vierka. Ocko, drž sa. Neboj. Drž. Otvor. Ty. Ty. Tak si zapamätaj, ty. Teraz som tvoja manželka. Pre teba som ty, Eva. Ty, Eva. Ty, Eva. No, vidíš, že to trénujem. Ano. Ty, Eva. Len ty sa nepomýl. Sused. Prečo s tebou hovoriť, mamička? So mnou teraz? Ručičky, poskávam ju odsia, pani. Prepáčte, že vyrušujem, ale dovolím si vám oznámiť, že totiž toho malého psíčka, to Arika som predal, no, keď vám tak lízol na nervy. A ak dovolíte, toto je pre vás. No tak to ste nemuseli, pán inžinier, omeškali ste sa o hodinu, ale prepáčte, ja mám teraz povinnosti rodinné, to je môj muž. Čo, Vinco? Kapuľa. Teší ma pán inžinier. O, nech sa páči, prejdite ďalej. Poďte ďalej. Cíte sa ako doma. Nie, nie, ďakujem. Mamička, ďakujem, nalej Jošovi. Ďakujem vám. Neskutočne. Ale jeden, na guráš. Nie, mamička? Prepáčte, ale viete, majú si prísť pre toho psa. Neskutočne vám veľmi pekne ďakujem. A ešte raz sa ospravedlňujem. Dovidenia. Prepáčte. No prosím, ešte aj doma otravuje. A ty si sa ako si rýchlo vžil do úlohy domáceho pána. No, ako si mi prikázala. Ja som zvedavý, čo bude zajtra v robote. No, tak o to sa nestaraj. Zajtra nie je dnes. No ako myslíš? To je Milan. Čo? A čo stojíte? Nemá tu kto otvoriť? A usmievaj sa. No, to sa ti ľahko povie. Som aj zabudol, ako sa to robí za tie roky. Tak to trénuj, tam máš zrkadlo. Hm. Mm-hmm. Hm. Dcera je moja žena. Eva je moja žena. Vierka je moja dcera. Usmievaj sa. Usmievaj sa, usmievaj sa. Mamička, to je Milan. Vítajte, Milan. Dobrý večer, ja som inžinier Novotný. Nech sa páči, prosím. Teším. Ocko, privítaj hosta. To je Milan a to je otec.
prosím? Otec. Čí otec? Môj. Prepáčte, ja nerozumiem, on... Ako vidíš. Ja. Tak vy sa poznáte? Oni sa poznali. Tento pán, ak dovolíte, je môj otec. To je predsa Vierkin otec. Je to môj otec. Vinco, ty si vravil, že si sám. Milan má pravdu. A som jeho otec. Tak ty sa ku mne priznávaš, to je výborné. Mrzí ma, že sme sa stretli. Milan, môžeš mi to vysvetliť? Nemyslíš, že by si mala vysvetliť niečo ty mne? Ako si sa dostala k tomuto človeku? Je to chlap, za ktorého sa moja matka, ktorú opustil aj ja, vyslovene hanbím. Ale čo? Ale nehanbíte sa bývať v mojom dome. A nehanbili ste sa každý mesiac brať odo mňa skoro 1000 korún na tvoju výchovu. Milan. A keď som ťa chcel navštíviť, nehanbili ste sa zamykať predo mnou dvere. Ani raz ste ma nevpustili. To nie je pravda. Nemáš právo takto hovoriť. Je to pravda. A ty to dobre vieš. A tebe kto dal právo takto sa voči mne správať? Moja matka. Vôbec sa jej nečudujem, že ťa nenávidí. Pokazíš všetko, čoho sa len dotkneš. Aj teraz. Tak, mládenček. Prišiel si na návštevu, alebo si nás prišiel urážať? Prepáčte, ale tento človek ublížil mojej matke. Aj tebe ublížil? Odišiel od nás, keď som bol ešte malý. No, odišiel. Vyhnala ma moja žena. Tvoja mamička. Asi mala dobrý dôvod. Málilo sa jej, že som iba inštalatérom. Ona laborantka. Nedovolila, aby som sa s tebou schádzal. Jirka, urob kávu, prosím ťa. A ty si mal pre mňa iba pohrdanie. Nikdy si sa so mnou neporozprával. Nemal som o čo. Idem opraviť ten vodovod. Daj to sem. Pesíček, ty si inžinierom, pravda? Áno, prosím. A ako som vyrozumela, si vyštudoval aj s otcovou podporou. Je to pravda? Vlastne, hej. Tak by si sa k nemu mal správať slušne. A ten vodovod môžeš opraviť aj ty sám. Počkaj. A na cestu. Vierka nemá ani otca, ani matku. Iba mňa. A tuto Vinca. Tvojho otca. Práš do kúpeľne. Tak toto ma mrzí. S týmto som nerátala. Aby som pravdu povedal, ani ja. No tak ja pôjdem. Počkaj. Kam by si chodil? Ešte sme neskončili. Nie? A čo ešte? Toto čo malo znamenať? Uvedomuješ si, že si ma podviedla? Tak ja som teda podviedla teba. Aj ne. Aha. Ty si teda zo vzornej rodinky však. No. Otecko inžinier, mamička laborantka. A ty máš koho? No, koho? Nikoho. Tak čo? Mám. Vinca, za ktorého sa ty hanbíš, pretože nie je inžinierom, ale je poriadnym človekom. A ja som hrdá, že pristal stať sa mojim otcom. A pani Závesku, ktorá je mojou mamou. Ja mám oboch rodičov a ty máš iba mamu. K tomuto vodovodu nič nie je. Ten vodovod nie je pokazený, tetuška. Ani nikdy nebol. Ja teda pôjdem. Počkaj. Keď sme sa tu tak zišli, tak si všetko pekne v pokoji rozdiskutujeme. Vieročka, tú kávu. Sadnúť.